svojom rozhodnutí, teda v odôvodnení, že on ma nazval vlastizradcom vtedy, keď sa prejednávala zmluva o obrannej spolupráci s USA a že to bolo adekvátny časov. Ale veď ešte aj dnes pred pojednávaním a aj dnes po pojednávaní ma pán Bláha nazval vlastizradcom. Tomu bude teraz môcť do nekonečna ma nazývať vlastizradcom. Toto je právo na Slovensku? Takto to má vyzerať? Tak snad nie. Tak snad nie. Že veľmi úprimne, v tomto som si presvedčený o tom, že všetko má svoje hranice, aj sloboda slova má svoje hranice. Aj sloboda slova má svoje hranice. Viete, akože zlu sa nikdy neustupuje, to je fakt. A áno, pán Bláha predstavuje zlo v našej spoločnosti, ktoré tak šíri nenávisť, čo má potom dopady širokospektrálne v rámci spoločnosti. To som jasne preukazoval aj počas tohto súdneho pojednávania. Takže ja si myslím, že ono treba jednoducho nastaviť zrkadlo a treba ho zastaviť, lebo keď takýchto ľudí nezastavíme, tak v tom prípade to bude mať naozaj, možno, že ten útok na pána predsedu vlády by mohol iba začiatok. Ja nehovorím, že mu máme hovoriť, čo môže alebo nemôže hovoriť. Však nech pán Bláha so mnou nesúhlasí, ja tiež bytostne nesúhlasím s jeho názorom, bytostne. Ale ako nazývať alebo hovoriť o niekom, že spáchal trestný čin vlastizrady, to nie je politický názor. Aj to si myslím, dámy a páni, veľmi otvorené, že ak budeme takémuto zlu vstupovať do nekonečna, tak čo nás čaká ďalej? A v akej spoločnosti budeme žiť? To predstavitelia vládnej koalície dnešnej budú vyhrávať spory súdne, lebo sa vyhrážajú sudcom, lebo sa vyhrážajú prokurátorom, lebo odstraňujú vyšetrovateľov, tak oni budú vyhrávať spory a my budeme ako spoločnosť smerovať niekde do Bieloruska alebo do Ruska.